Založujeme pre malú Sofiu občianske združenie Agape Sofia. Je založené v podstate 2 roky. Je tu kopec ľudí, ktorí už poznajú toto občianske združenie a veľmi radi nám pomáhajú nielen podporovať vývin a napredovanie malej Sofie, ale aj sa zapájajú do rôznych aktivít, ktoré občianske združenie začína vlastne uspravovať. Preto ja na sviatok mami, zasypem ju kvety mami, do vlády dám zlatočku drevliskače, nech mamička nikdy, nikdy neplače. V tejto chvíli poprosím na pódium, ku mňa by prišiel otec. Touto formou sa chcem ešte raz veľmi pekne poďakovať manželom Kardošovcom, ktorí nám ponúkli toto prekrásne podujatie. Ja aj v mene na všetkých vám prajem naďalej veľkú dôveru, nádej. Svetlo v
týkame na doraz, týkame bez hodine. Bojím sa veľkých vás, bojím sa malých synov. Bojím sa konca bez istenia zamkných dverí. Zavri ma, veď to vieš, že chcem byť tvoja. Mimoriadne tých, ktorí sa nezúčastnili tohto koncertu, dúfam, že na druhý ročník prídu. A bolo to tu fajn, teším sa zase na budúce na nejaké stretnutie s vami. Ahoj!